prinášam pozdravy tiež samozrejme z nášho zboru. Modlíme sa za vašu voľbu kazateľa, aby vás pán v tomto viedol. A myslíme na vás, sme radi, že môžeme byť blízko, že sa môžeme spoločne zdieľať a myslieť jeden na druhého. A ešte by sme mali zaspievať teraz dve piesne, takže prosím, Zuzku. Zdarma vodu v životu.
tvoj počul som pláč, vždycky túžil ti riecť, že už dávno som prevzal tvoje slzy. Temnej chvíli som si veľmi jasne uvedomil tú vážnosť tej otázky, ku komu ma chcete prirovnať. Myslím si, že to je oveľa viacej ako len nejaká rečnícka otázka, ale vyjadruje to úžasným spôsobom, kto je náš Boh a kto sme my. Hovorí to o tom, ako náš Boh je úplne iný ako my. A hovorí to tiež o tom, ako my ho stále chceme prirovnať k niečomu, čo poznáme. A o tom chcem hovoriť aj dnes. A uvedomujem si, že je to jeden zo základných problémov nás ľudí, že neustále nedokážeme pochopiť, že náš Boh je iný ako človek. Jeden zo základných problémov, kvôli ktorým nerozumieme, prečo Boh robí to, čo robí,
alebo nerobí to, čo nerobí, alebo čo by sme chceli, aby robil. Prečo mnohí sú proti nemu, prečo mnohí ho odmietajú, pretože nerozumejú, aký je Boh. Ja by som chcel, aby sme sa pýtali, aj my kresťania, aký je náš Boh. Ale aby sme sa nepýtali našej tradície, aby sme sa nepýtali toho, čo všetci okolo nás hovoria, aby sme sa nepýtali sami seba, dnes je veľmi moderné vymyslieť si Boha, povedať, ja verím v takého a v takého, lebo zdá sa mi, že ten mi najlepšie sedí. A to sú všetko nepodstatné veci. Jediné, čo je podstatné, je to, ako sa nám Boh predstavil sám. Čo nám On sám o sebe hovorí vo svojom slove. Budeme čítať jeden text, ktorý možno mnohí odmietajú, mnohí hovoria, to nemôže byť pravda, ako je to možné, ale ak to Boh o sebe hovorí, čomu máme veriť? Tomu, čo si my myslíme, čo sme my vydedukovali, čo sú naše predstavy, alebo tomu, čo sám Boh o sebe hovorí. Otvorte si spolu so mnou 5. knihu Mojžišovu. Štvrtú kapitolu. Budeme čítať od 23. po 31. verš. Môžeme sa spoločne postaviť. Dávajte si pozor, aby ste nezabudli na zmluvu Hospodina vášho Boha, ktorú uzavrel s vami, aby ste si neurobili nejakú podobu modly, čo ti zakázal Hospodin tvoj Boh. Lebo Hospodin tvoj Boh je stravujúci oheň, žiarlivý Boh. Keď budete plodiť synov a vnukov a budete v tej krajine dlho bývať, keď sa zvrhnete a urobíte si akúkoľvek podobu modly a dopustíte sa toho, čo je zlé v očach Hospodina, vášho Boha, čím ho nahneváte, volá dnes proti vám za svedkov nebojí zem, že v krajine, ktorú máte obsadiť, keď prejdete cez Jordán, určite, čo skoro vyhyniete, nezostanete v nej dlho, lebo budete celkom vyhubení. Hospodin vás rozptýli medzi národy a zostane z vás len malý počet medzi národmi, medzi ktoré vás Hospodin zavedie. Tam budete slúžiť Bohom vyrobeným ľudskou rukou z dreva a kameňa, ktorí nevidia, nepočujú, nejedia ani nečuchajú. Z toho miesta budeš hľadať Hospodina svojho Boha a ak ho budeš vyhľadávať celým srdcom a celou dušou, nájdeš ho. Keď budeš v súžení a neskôr ťa to všetko postihne, vrátiš sa k Hospodinovi svojmu Bohu a posluchneš jeho hlas. Hospodin tvoj Boh je totiž milosrdný Boh. Neopustí ťa, ani ťa nezahubí, ani nezabudne na zmluvu s otcami, ktorú im pod prísahom potvrdil. Toľko z Božieho slova, môžete si sadnúť. Kedy si som sa rozprával, myslím, to bolo na oblastnom stretnutia s jedným chalanom a neviem, či zrovna nebol odtiaľto. Mal celkom dobré znalosti z Biblie a keď som mu povedal, že Biblia hovorí, že Boh je žiarlivý, tak mi nechcel veriť. Že určite nie. Ukáž mi to. Neviem, či som vtedy jedol na spomeň, kde to je napísané. Otázka je, vnímame to, že náš Boh je žiarlivý? Hovoríme vôbec o tom? Koľkokrát ste sa modlili, chválim ťa, Pane, za to, že si žiarlivý? Máme o tom nejakú pieseň? Možno je, netvrdím, že nie je, ale asi nie veľmi bežne. Ale to, čo je úžasné si uvedomiť, že ak má Boh, náš Boh nejakú vlastnosť, tak je vždy hodný, aby sme ho za tú vlastnosť chválili. A ja verím, že je hodný za to, aby sme ho chválili za to, že je žiarlivý Boh. Pretože Božia žiarlivosť nie je ako ľudská. Zase, keď počujeme, že je žiarlivý, my si predstavíme ľudskú žiarlivosť, ktorá je egoistická a ktorá je neoprávnená. Ktorá si robí neoprávnený nárok na niečo, čo nemôže. Na niečo, na čo nemá nárok. Ale Boh má na nás absolútny nárok. Boh nás stvoril pre koho? Pre seba. On hovorí, ty si môj.
A ja žiarlivo sa na teba pozerám a keď ako náhle uctievaš niekoho iného, ako náhle sa venuješ, ako náhle sa spoliehaš na niekoho iného, tak ja sa na teba pozerám žiarlivou, ohnivou láskou, ktorá ničí všetko naokolo. Bohu všetko patrí a on chce, aby to bolo oddelené pre neho. Neviem, či dobre rozumieme slovu svätý, svetosť. Hej, my si často myslíme, že to je v prvom rade ten, ktorý nehreší, ale hlavný význam slova svätý je oddelený. Znamená, Boh hovorí, vy budete mi svätým národom oddeleným pre mňa. Ostatní, hej, viete, poznáte to, nie? Keď sa doma niečo, neviem, napečí koláč, alebo sa kúpi nejaká nová vec, teraz otec povie, toto je moje. Hej, toto je nedotýkať sa. Alebo toto som si kúpil pre seba, toto je oddelené pre mňa, nedotýkajte sa toho. A Boh hovorí, vy ste mi svätým národom, oddelený pre mňa, nedotýkajte sa. Nech sa vás nedotýkajú modly, nech sa vás nedotýka hriech a vy sa nedotýkajte toho. Vy budete mne oddeleným národom. Hej, svetosť nie je až tak nejaká naša osobitná vlastnosť, že no, ja to zvládam a som svätý, ale svetosť je, znamená oddelený pre Boha. A Boh sa nikdy nezmierí ani s najmenším kúskom neverí z našej strany. Niekedy si myslíme, že Boh je taký, že akože, no veď aj tak vieme, že v cirkvi je hriech, no dobre, ale musíme aspoň nejaké veci ako dodržiavať, nejaké pravidlá, aby to aspoň nejak vyzeralo. A Boh hovorí, ja som svätý a vy budete svätí. A nikdy sa nezmierim s hriechom, nikdy sa nezmierim s neverou, nikdy sa nezmierim s tým, že máte iných bohov okrem mňa. Ježiš za nás zaplatil príliš dlho, aby nás nechal slúžiť iným bohom. A dnes by som chcel, aby sme si ale všimli ešte jednu úžasnú vec, ktorá je v tomto texte. Boh hovorí, neurobiš si nejakú podobu modly, lebo Hospodin tvoj Boh je žiarlivý Boh, stravujúci oheň. A potom čítame popísanie trestu. Hospodin vás rozptýli medzi národy a zostane z vás len malý počet. Ale hneď tesne za tým sme čítali, budeš hľadať Hospodina a keď ho budeš hľadať celým svojim srdcom, nájdeš ho, vrátiš sa k Hospodinovi a posluchneš jeho hlas. A to je úžasné, že náš Boh aj v tom hroznom hneve, ktorý má a vo svojom trestaní už plánuje pokánie a milosť. Zaujímavé, ako keby ste mali v zákone napísané trest za taký a taký trestný čin je, neviem, toľko a toľko rokov a hneď za tým, ale keď to bude ten človek ľutovať, tak to veľmi tam asi tak nie je, však? Keď je trest, tak je trest. A Boh, ale tu vidíme hneď, že hlavným aj zámerom toho trestu je toho spravodlivého trestu, toho dobrého trestu, je, aby sa ten človek vrátil naspäť. Ešte jedna vec, ktorú si potrebujeme jasne uvedomiť, je, že Boh, my si myslíme, že keď Boh trestá, tak to robí tak, ja musím potrestať, ale tak nerád. Nechceš si to rozmyslieť, aby som ťa nemusel potrestať. Ale Biblia hovorí, že Boh má radosť zo spravodlivého trestu. V 28. kapitole 5. Mojžišovej napísané, Boh hovorí Izraelitom, ako sa z vás Hospodin tešil, keď vám robil dobre, tak sa Hospodin bude radovať, že vás zničí a vyhubí. Ako sa radoval, že vám robil dobre, tak sa potom bude radovať, že vás zničí a vyhubí. Možno to znie veľmi tvrdo, ale predstavte si, keď si predstavíte súdny proces a viete, že tam stojí zločinec, z čoho máte väčšiu radosť, keď bude potrestaný, alebo keď sa mu to prepečie? Čo vám urobí lepší pocit pri srdci? Potrestaný však. A neviem, či si my uvedomujeme, my každý z nás sme zločinci, ktorí si zaslúžime trest. Je dobré, aby sme boli potrestaní. Je to dobré? Je to správne? Je to spravodlivé? A
napísané, Boh má radosť v spravodlivom treste. Ale na druhej strane je napísané, že nemá záľubu v smrti hriešníka. Ako je to možné? Izaiáš 53 hovorí, Bohu sa zaľúbilo zdrviť Pána Ježiša Krista pre naše hriechy. Je úžasné, že Boh má záľubu v treste, ale radšej potrestá svojho nevinného syna, aby sme my mohli byť zachránení. Čo je úžasné, že aj tam v tom texte, kde je napísané, v 28. kapitole je napísané, ako sa z vás Hospodin radoval, že vás žehnal, tak sa bude radovať, keď vás zničí a vyhubí. Ale už v 30. kapitole je opäť napísané, Hospodin tvoj Boh sa bude z teba znova radovať, ako sa radoval z tvojich otcov, keď budeš poslúchať Hospodina svojho Boha, keď sa vrátiš k Hospodinovi celým srdcom a celou dušou. Aj tu opäť radosť zo spravodlivého trestu, ale ešte väčšia radosť, keď sa hriešník vráti naspäť. A keď čítate naozaj tú piatú knihu Mojžišovu, je to úžasné, ako sa striedajú tie tresty. Hej, je najskôr požehnanie za poslušnosť, potom je trest za neposlušnosť, ale potom je zase požehnanie za pokánie. A keď čítate ten opis tých trestov, tak je to neuskutočné, ako Boh ukazuje obrovskú moc požehnať. Hej, to je, nikto z nás nemá tú moc dať druhému požehnanie, však nikto z nás nedokáže zoslať dobré na druhého. Môžeme sa len modliť o požehnanie. Nikto z nás nemá moc zoslať trest. To je úžasné, že Boh má obrovskú moc zoslať trest. Ale ešte fascinujúcejšie je, že Boh má moc tento trest, ktorý zoslal, zrušiť a premeniť na požehnanie. Hej, predstavte si, že niekto má moc spôsobiť zosú pôdy nad vašim domom. Je to veľká moc? Je to veľká moc. Ale predstavte si, že ten niekto má takú moc, že to, keď spustí tento zosú pôdy, ešte si vieme predstaviť nejakým možno dynamitom alebo čím, predstavte si, že má takú moc, že keď spustí tento zosuv pôdy, že ho dokáže zastaviť. A nielen, že zastaviť, ale dokáže to spôsobiť tak, aby tá pôda, ktorá ide dole, sa vám usporiadala pred domom tak, aby vám vytvorila peknú, krásnu, rovnú plošinu, na ktorej môžete sadiť. A to je náš Boh. On má nielen, že obrovskú moc zoslať trest, ale už keď ten trest pošle, tak dokáže ten trest obrátiť tak, aby bol na požehnanie v našom živote. Boh nás tak miluje, že on oľutuje trest, ktorý sme mali právom dostať. A celý ten trest, Boh hovorí, ako žijem, hovorí Hospodin, nemám záľubu v smrti bezbožného, ale v tom, že sa bezbožný odvráti od svojho spôsobu života, bude žiť. Čo má na tomto svete väčšiu váhu, ako keď Boh povie, ako žijem? Ako som živý? Je na tomto svete niečo istejšie ako to, že Boh je živý? Bratia a sestry, je na tomto svete niečo istejšie? Nebe sa aj zem pominú. My sme len para, ale to, že Boh je živý, to je pravda od večnosti až na veky. A on hovorí, ako som ja živý, tak nemám záľubu v smrti bezbožného, ale v tom, aby sa odvrátil od svojho spôsobu života. To je hlavný zámer Božieho trestu. Ja som ten, ktorý dáva všetkému život, nemá záľubu, ale aby sa v smrti, ale aby sa odvrátil. A vtedy použije všetku svoju moc, aby zastavil ten trest, ktorý sa na neho sype. Rozumiete, to, čo sa deje okolo nás, tragédie, katastrofy, choroby, sú trestom za náš hriech. Ale je úžasné, že Boh, keď prosíme o milosť, urobí všetko preto, aby tento trest obrátil v našich životoch na dobre.
Možno to nie je vždy tak, ako si predstavujeme, ale vždy je to oveľa lepšie, ako si predstavujeme. My obviňujeme Boha za katastrofy a za zlé veci, ktoré sú triestom za náš hriech. V skutočnosti nevidíme, že Boh naopak v tom všetkom nám dáva silu a všetko to používa v našich životoch. A teraz poďme rozmýšľať nad tým, čo sa vlastne udialo, keď prišiel Pán Ježiš Kristus. To bola, neviem, či sme to niekedy vnímali takýmto pohľadom, ale to bola situácia, ako keď príde veľmi prísny šéf po dlhom čase na kontrolu a vy viete, že všetko je v dezolátnom stave. Boh, hrozný, nenávidiaci hriech, stravujúci oheň, žiarlivý, prichádza priamo do epicentra hriechu. Viete si predstaviť byť vedľa neho? Vedieť, ako nenávidí hriech? Vy sa teraz bojíte čokoľvek povedať, čokoľvek si pomyslieť. Najprísnejší policajt sedí vedľa vás, už len keď policajti tu za mnou v aute, tak ja už len sa bojím, že či všetko mi svieti a tak. Ježiš, Boh prišiel na túto zem. Neviem, či si uvedomujeme, aký to má hrozný potenciál. Mal by nás zmraziť. Prišla kontrola. A viete, čo sa stalo, keď Boh prišiel predtým na túto zem? Sodoma a Gomora. Obžaloba Sodomy a Gomory je priveľká, ich hriech je veľmi ťažký. Zostúpim teda, pozriem sa, či naozaj robia alebo nerobia tak, ako znie žaloba, čo došla ku mne, chcem to vedieť. Boh hovorí, idem sa pozrieť. Vieme, ako to dopadlo. Teraz prichádza Boh vo svojom synovi nie len na krátku návštevu, ale aby tu býval. A my sa musíme triasť. Čo bude? O čo väčší šok zažívame, keď potom počujeme, ako Ježiš hovorí, alebo nehovorí to, čo by sme čakali. Prišlo nebeské kráľovstvo, traste sa a utečte pred mojim hnevom. To je to, čo by sme mali čakať. Prišiel som. Nebeské kráľovstvo by pre nás malo byť najväčší des. Ako pre zločinca, keď sa konečne nastolí poriadok. Pre zločinca spravodlivý sudca, ktorý začne konečne robiť poriadok, obleje studený pot, nie je tak? Ak ste niekedy zažili, alebo ste videli, že ste pracovali v nejakej oblasti, kde nie sú veci celkom vyjasnené a kde sa musí trošku robiť aj tak poza zákon, tak najväčší des je, keď proste príde niekto, kto povie, idem tu urobiť poriadok. Ježiš prichádza. Stravujúci oheň prichádza medzi nás. Ale jeho slova neznejú, traste sa, utešte pred Božím hnevom, ale znejú, priblížilo sa nebeské kráľovstvo, robte pokánie. To je ten úžasný šok, že Boh neprišiel na túto zem. Ježiš hovorí v 3. kapitole Jána, najznámejšia hádam kapitola, neprišiel som, Boh neposlal svojho syna, aby svet odsúdil, ale aby ho zachránil. Neviem, či si uvedomujeme hĺbku týchto slov. Ja mám pocit, že niekedy, pretože nerozumieme, že Boh je stravujúci oheň, tak nerozumieme, čo to je milosť. Pretože dávno sme nezažili naozajstný strach z Božieho hnevu. Neviem, rád používam ten obraz, nie obraz, ale to, čo je napísané v knihe Zjavenia, kde je tá scéna z posledných dní. Tam je napísané, že všetci budú volať vrchy, padnite na nás, skryte nás pred hnevom baránka. Ešte je veľmi zaujímavé, že baránok v Izajašovi je symbol tichosti, pokory a tu je skryte nás pred hnevom baránka. Keď si predstavíte naozaj zase tie
ste videli nejaké videá z prírodných katastrof, tsunami alebo zosuvy pôdy, ako ľudia utekajú v panike preč. Teraz si predstavte, že tak ako utekajú preč v panike, zrazu uvidia niečo, čo ich vystraší o toľko viacej, že sa otočia, povedia radšej toto nech padne na nás. Viete si to predstaviť? To, rozumiete, to vrchy padnite na nás, to je niečo, čo sa najviac desíme, že to na nás padne. Ale v ten deň, keď ľudia zažijú hnev baránka, budú hovoriť radšej nech vrchy na nás padnú a skryjú nás pred jeho hnevom. Toto je náš Boh. Neviem, či si to uvedomujeme. Či sme z neho nespravili milého starčeka. Nenadarmo sa hovorí ten, kto slúži Bohu, že sa bojí Boha. My si potrebujeme byť vedomí, kto je náš Boh. Že my sa nemôžeme len tak hociako správať pred ním. Ale o to viacej by nás malo šokovať. A potom, keď sa začneme bať Boha, potom začneme rozumieť tomu, čo Ježiš hovorí, aký je to šok. Boh neposlal svojho syna, aby svet zatratil, ale aby ho spasil. Ježiš neprišiel na to, aby bol súdom, aby konečne prišiel odsúdiť, ale aby prišiel dať šancu na záchranu. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale mal večný život. V tom istom texte hovorí Ježiš, ako Mojžiš vyzdvihol hada na púšti, tak musí byť vyzdvihnutý aj syn človeka, aby každý, kto v neho verí, mal večný život. Poznáte tú udalosť, kde Izraeliti sa zbúrili proti Bohu, Boh ich potrestal hadmi, a keď prosili o milosť, tak Boh dal na ich záchranu a Mojžišovi, aby vytvoril. Čo mal vytvoriť? Hada. A Ježiš sám sa pripodobne k tomuto hadovi. Všimnite si, had bol trestom a had bol aj záchranou. A takisto aj v našom živote Boh je ten, ktorý je trestom, ale Boh je ten, ktorý nás trestá. Ale Boh sám jediný je záchranou. A toto je strašne dôležité pre nás ľudí si uvedomiť, pretože naša prirodzená reakcia je, že keď vieme o niekom, že je prísny a že nás trestá, tak sa snažíme pred ním skryť, nie? Újsť pred ním. Vyhnúť sa mu. Poprieť, že existuje. A toto sú všetko spôsoby, ktoré ľudia robia, lebo každý z nás cíti, že Boh je prísny sudca. A tak sa snažíme nejakým spôsobom sa tomu vyhnúť. Či už tým, že poprieme, že vôbec Boh existuje, povieme, Boh neexistuje, alebo povieme, on určite nie je prísny, on by predsa nepotrestal. Hej, to nie je, ja v takého Boha neverím. Ja verím Boha, ktorý je láska. Hej, vymyslíme si Boha, ktorý nie je taký strašný. Alebo potom si nájdeme nejaký spôsob, aby sme mali pocit, že naplňame jeho požiadavky. Zmiernime si jeho požiadavky, aby sme ich vedeli naplniť. Ale ani jedno z týchto nie je dobré riešenie. Bratia a sestry, to je mimoriadne vážna vec. A musíme sa spýtať sami seba, ako sa ja chcem vysporiadať s Božím hnevom. Ako sa ja vysporiadam s Božím hnevom. Takže to odsúvam, na to chcem nemyslieť. Alebo tak, že si myslím, že Boh nie je až taký. Hoci to povedal na mnohých miestach vo svojom slove, určite to tak nie je, lebo všetci, 90% kresťanov hovorí, že to tak nie je. Alebo si myslím, že však keď budem plniť nejaké príkazy a také základné veci, tak ma Boh príjme. To všetko je, bratia a sestry, klamstvo. Neexistuje nič, čo by nás mohlo zachrániť pred Božím hnevom, jedine Boh sám. Jedine Boh sám. Tak ako had bol trestom, jedine had bol záchranou. Ak sa s vierou pozrieš na Ježiša Krista a uveríš, že on prišiel, aby bol záchranou, v tej chvíli si zachránený pred strašným Božím hnevom. V tej chvíli máš istotu spasenia. Hoziáš hovorí, poďte, vráťme sa k Hospodinovi. On nás totiž roztrhal, on nás aj uzdraví. On nás udrel, on nás aj obviaže.
Bojíš sa Božieho trestu? Prečo s tým nejdeš za ním? On je jedinou záchranou. Neutekaj pred ním, nesnaž sa pred ním skryť. Nesnaž sa poprieť, že Boh sa hnevá za tvoj hriech. Ale choď za ním. Ak máš strach pred Božím hnevom, to je dobré. Ale neskrývaj sa pred ním, bež k nemu. Viete, prečo si myslím, že máme problém s istotou spásy? Prečo sa bojíme radovať z toho, že sme zachránení? Pretože máme pocit, ako keby stále Boh bol oproti nám a teraz sa nás pýtal, no dobre, tak ako si žil? Ukáž mi, predlož mi svoj život a pozrieme sa na to. A my sa bojíme, že či mu budeme vedieť povedať, že no tak tu som sa snažil, áno, tu som zlyhal, ale dôveroval som ti, ale a tak ďalej, a tak ďalej. Ale bratia a sestry, keď Boh nám dá tú otázku, ako to bolo s tvojim životom, posledná vec, ktorú chce od nás počuť, je, aby sme mu začali vysvetľovať, čo sme robili. To, ak začneme toto robiť, už sme prehrali. Nemáme šancu obstať pred Bohom s tým, čo sme v živote robili alebo nerobili. Nie je možné pred Bohom s týmto obstať. Ale jediná vec, on chce, aby v tej chvíli sme sa pozreli na Ježiša, ktorý stojí vedľa neho. A povedali, a utiekli a bežali k nemu. Objali ho okolo nôh a povedali, toto je moja spravodlivosť. Ježiš povie, poď ku mne. Keď budeme zúfali stať pred ním a Boh sa nás pýta, čo si robil v živote, Ježiš povie. A ja poviem, ja nebudem hovoriť. Tu je môj hovorca. Ja som uveril, že Ježiš Kristus za mňa zomrel. Ja som uveril, že ty sám si poslal svojho syna, aby bol záchranou pred tvojim hnevom. A ja sa od neho nepohnem ani na krok. Hej. Tak ako dnes hovoria, bez svojho advokáta nepoviem ani slovo, tak my povieme, pane, ja bez Ježiša nepoviem ani slovo. Ani slovo, lebo on je moja spravodlivosť. On je moja záchrana. Bratia a sestry, istota spásy, záchrany pred Božím hnevom nie je stav, keď máme pocit, že už sme si vyriešili svoj život, že už sme dosť dobrí. Istota spásy má svoje meno. A tým menom je Ježiš Kristus. On sám je našou istotou. Žalmista sa modlí, povedz mojej duši, tvojou spásou som ja. Brat, sestra, nepýtaj si od Boha istotu, že si spasený. Pýtaj si istotu, že On je tvojou spásou. Nejde o to, či ja som spasený, ale či Ježiš je mojou spásou. Nie je to môj stav, kde už som niečo dosiahol, ale je to situácia, kde Ježiš sa stal mojou spásou. Ako sa môže stať Ježiš tvojou spásou? Takže to uveríš. Že sa pozrieš hore na toho vyzdvihnutého hada. Ježiš bol vyzdvihnutý, aby ho všetci videli. A tí, ktorí sa pozreli a uverili, toto je Boží syn, ktorý zomiera za moje hriechy, tí boli a sú zachránení. A kým žije Boh, tvoju istotu nikto nespochybní. A to bude ešte pomerne dosť dlho. Kýmže Boh nemá záľubu v tom, aby sme zomreli, ale v tom, aby sme robili pokánie, aby sme uverili v Ježiša a boli zachránení. A potom to všetko funguje ako taký dobrý úzol, ktorý sa, viete, ja neviem viazať dobré úzly, ale viem, že princíp dobrého úzlu je v tom, že čím viacej ťaháte, tým lepšie viacej sa priťahuje. A toto funguje ako taký úzol. Čím viacej, lebo vnímame, že ten istý Boh, ktorý je hrozný vo svojom hneve, ten je veľký vo svojom zľutovaní. A čím viacej sa hnevá, vieme, že tým viacej chce, aby sme robili pokánie, aby sme sa spoľahli na Ježiša. A čím máme väčšiu istotu trestu za hriech, tým máme väčšiu istotu, že Ježiš je našou záchranou.
O čo viacej cítiš zúrenie Božieho hnevu. A to je správne. Mali by sme ako kresťania oveľa viacej cítiť, že Boh sa hnevá na hriech. Mám pocit, že toto je dnes veľký problém. Necítime, že Boh sa hnevá na hriech. Ale čím viacej cítime toto zúrenie, o to viacej stisneme Ježiša a povieme, ty si mojou záchranou. Ty si mojou istotou. A na záver, počúvajte tieto slova apoštola Pavla. Budem citovať. Keď sme teda ospravedlnení z viery, máme pokoj s Bohom skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze Neho sme vierou získali aj prístup milosti, v ktorej zostávame a chválime sa nádejou na Božú slavu. Všimnite si, my sme si takí istí, že sa môžeme chváliť nádejou na Božú slavu. My by sme stále tvrdili, no nechvál sa príliš, lebo nevieme, no nevieme, ako to tam je. Ja snáď verím, ale hovorím, my sa chválime nádejou na Božú slavu. No nie len to, ale aj súženiami, lebo vieme, že súženie vedie k vytrvalosti, vytrvalosť skúsenosti a skúsenosť k nádeji. A nádej neklame, lebo Božia láska je rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorú sme ho dostali. Veď Kristus v určenom čase, keď sme boli ešte bezmocní, zomrel za bezbožných. Sotva kto zomrie za spravodlivého, aj keď za dobrého sa azda niekto odhodlá zomrieť. No Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus zomrel za nás, keď sme boli ešte hriešni. Tým skôr teraz, keď sme boli ospravedlení jeho krvou, budeme skrze neho zachránení pred hnevom. Nebudeme zachránení pred satanom, budeme zachránení pred Božím hnevom. Ak sme smrťou jeho syna boli zmierení s Bohom, keď sme boli ešte nepriateľmi, tým skôr budeme zachránení jeho životom potom, keď sme boli zmierení. Ale nielen to, ale aj Bohom sa chválime skrze nášho Pána Ježiša Krista, skrze ktorého sme doteraz dostali zmierenie. Čím sa chceme chváliť? Tým, že žijeme nejaký dobrý život? Alebo obývame Ježiša a hovoríme, ja sa chválim tým, že Ježiš je moja záchrana. Ja sa chválim tým, čo Boh urobil pre mňa. Keď sa ma niekto spýta, prečo si kresťan, poviem, pretože Ježiš Kristus za mňa dal svoj život. Pretože On za mňa zomrel, keď som bol ešte hriešný. Pretože On dal príležitosť, aby som unikol pred Jeho hnevom. Pretože On je ten najväčší poklad, ktorý mám. Postavme sa k modlitbe, prosím. Pane, ja viem, že často tak absolútne nerozumieme tvojej svetosti, tvojej žiarlivosti, tvojej nenávisti voči hnevu. A potom ani nerozumieme to, čo nám hrozí. A potom nevieme oceniť to úžasné dielo, ktoré si spravil, že si za nás zomrel, aby sme mohli mať istotu záchrany. Pane, potrebujeme vedieť, že nikto z nás neobstojí pred tebou. Jedinou záchranou pred tvojim hnevom si ty sám, tvoj syn, ktorý bol vyzdvihnutý na kríži. Ďakujeme ti za to, že môžeme radosne v to veriť. Môžeme sa tým chváliť. Nie v sebe, ale v tebe. Ty si našou chválou, ty si našou záchranou. Amen. Ti bratskej lásky spojme sa, choďme vo svetle, keď spasiteľ príde, duša zaplesá. Choďme vo svetle, choďme vo svetle, choďme vo svetle, v predle nadšenie, v bratskej láske stále vpred. Náš Pána Boh koná to, čo hovorí,
svetle, vo svetle, vie uzdraviť hroby temné otvory. Choďme vo svetle, choďme vo svetle, choďme vo svetle, v predle nadšenie, v bratskej láske stále vpred. Je slávny Boh, my sme jeho paství ľud, choďme svetle, nás k víťazstvu Otec i na Svätý Duch vedie vo svetle, choďme vo svetle, choďme vo svetle, v predle nadšenie, v bratskej láske stále vpred. Milosť Pána Ježiša Krista, Božia láska a spoločenstvo Svätého Ducha nech je s vami všetkými. Amen.